Je tu ďalší diel série Turečtina s Jetim. Využívam na toto učenie najlepšiu stránku menom Duolingo. Čaká ma tu level číslo 2, no level, lekcia číslo 2. Zdá sa mi, že to číslovanie je podobne ako pri poliach, keď sú indexy číslované od nuly, že začíname od lekcie 0. Takže lekcia 0 už je za nami, lekciu 1 sme mali včera a teraz je lekcia 2. Dúfam, že to tak je. To uvidíme, až keď sa dostaneme 4 lomeno 4. Takže keď budeme mať 4 lomeno 4, tak v skutočnosti sme urobili 5 lekcií. 0, 1, 2, 3, 4. Takže štart. Čočuk je dieťa. To, čo s tým háčikom, zodpovedá približne slovenskému č a c ako dž. To slovo je pomerne rýchlo vyslovené, takže dieťa. Ben içerim. Ja pijem. Koncovka, keď hovoríme ja, je im. Im. No, m je isté, to čo je predtým, to sa riadi pomocou harmonie, samohláskovej harmonie. Vždy, keď je tuto Ečko, tak tu bude i E, I k sebe pasuje. Ja jem. Ben içerim. Ja ben pijem. İçerim. Sen yersin. Ty ješ. Koncovka slovies v prítomnom jednoduchom čase. Keď je ty, tak je syn. Dieťa. Čočuk. Najskôr jablko. Máme tu neurčitý člen, takže nejaké jablko. Bir. Elma. A sloveso až na konci. Yer. Ty piješ. Sen. İçersin. A sme na konci.